Čo je? Nič. Nad čím premýšľaš? Nad ničím. Ale proste, ja vidím, že nad niečím premýšľaš. Nepremýšľam. Ale poznám ťa, hej. Teba stále trápi ten včerajšok? Včerajšok? Je, mrzím. A mrzím, že sme sa pohádali, Macko. Čo? No. Nie. Iba si vychutnávam kávu a zobudzam sa. Čo ty nad niečím rozmýšľaš? Mňa mrzí, že sme sa včera pohádali. A rozmýšľam nad tým, že by sme mali vymeniť závesy. Neviem, tebe sa páčia? Mne sa zdajú už také staromódne. A ja rozmýšľam aj nad mojou mamou. Vieš, o poslednom čase je nejaká čudná. Nezdá sa ti? Čo? Nie je vo svojej koži. Možno nikoho má. Ty, počuj, myslíš si, že nikoho má? Neviem, mala by som sa z toho tešiť, alebo byť nervózna. Čo? Neviem. Ale asi by nám už mala prestať nosiť jablka. Uh-huh. Rozmýšľam, či urobím štrúdlu alebo závinu. Orechový? Nie, jablkový.